Čítanie Evanjelia podľa Jána. Na počiatku bolo slovo. To slovo bolo u Boha a to slovo bolo Boh. Ono bolo na počiatku u Boha. Nevzniklo všetko a bez neho nevzniklo nič z toho, čo jestvuje. V ňom bol život a život bol svetlom ľudí. A to svetlo vo tme svieti. Ale tma ho nepohltila. Od Boha bol poslaný človek. Volal sa Ján. Prišiel ako svedok vydať svedectvo o svetle, aby všetci prostredníctvom neho uverili. On nebol svetlom, ale prišiel vydať svedectvo o tom svetle. Bolo tu pravé svetlo, čo osvecuje každého človeka, to prichádzalo do sveta. Bol vo svete a svet ním vznikol, ale svet ho nepoznal, do svojho vlastného prišiel, ale jeho vlastní ho nepoznali. Tým však, čo ho prijali a veria v jeho meno, dal moc stať sa Božími deťmi. Tí, čo sa nenarodili ani z krvi, ani z telesnej žiadosti, ani z vôle muža, ale z Boha. To slovo sa stalo telom a prebývalo medzi nami. A my sme videli jeho slávu, akú má od Otca jednorodený syn, plný milosti a pravdy. Ján vydal o ňom svedectvo a volal, to je ten, o ktorom som povedal. Ten, čo prichádza po mne, je predo mnou, lebo bol prv ako ja. Z jeho plnosti sme všetci prijali, a to milosť za milosťou. Zákon bol totiž daný skrze Mojžiša, no milosť a pravda prišli skrze Ježiša Krista. Boha nikdy nevidel, jednorodený Boží, ktorý je v lone Otca, nám ho zjavil. Svedectvo Jána Krstiteľa. Toto je Jánovo svedectvo. Keď Židia z Jeruzalema poslali k nemu kňazov a levitov, aby sa ho opýtali, kto si ty? On vyznal a nezaprel. Vyznal, ja nie som Mesiáš. Pýtali sa ho, čo teda si? Si Eliáš? Povedal, nie som. Si azda ten prorok? Odpovedal, nie. Povedali mu teda, tak kto si, aby sme dali odpoveď tým, čo nás poslali? Čo hovoríš sám o sebe? Povedal, ja som hlas volajúceho na púšti. Vyrovnajte Pánovu cestu, ako povedal prorok Izajáš. Tí vyslaní boli spomedzi farizejov, opýtali sa ho. Prečo teda krstíš, keď nie si Mesiáš, ani Eliáš, ani prorok? Ján im odpovedal, ja krstím vodou, ale medzi vami stojí ten, ktorého vy nepoznáte. Ten, čo prichádza po mne, ja nie som hoden rozviazať mu remienok na obuvi. Toto sa stalo v Betánii za Jordánom, kde Ján krstil. Keď na druhý deň videl, ako Ježiš prichádza k nemu, povedal, hľa, baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. To je ten, o ktorom som vám povedal. Po mne prichádza muž, ktorý je predo mnou, pretože bol skôr ako ja. Ja som ho nepoznal, ale preto som prišiel a krstím vodou, aby sa stal známym Izraelu. A Ján svedčil. Videl som ducha, ktorý ako holubica zostupoval z neba a spočíval na ňom. Ja som ho nepoznal, ale ten, čo ma poslal krstiť vodou, mi povedal. Na koho uvidíš zostupovať ducha a spočívať na ňom, to je ten, čo krstí duchom svätým. A ja som videl a vydávam svedectvo, že toto je Boží syn. Povolanie učeníkov. Na druhý deň Ján zasa stál s dvoma zo svojich učeníkov. A keď zbadal Ježiša, ktorý šiel okolo, povedal, hľa, baránok Boží. Tí dvaja učeníci počuli, čo hovorí, a šli za Ježišom. Ježiš sa obrátil a keď videl, že idú za ním, opýtal sa ich, čo hľadáte? Oni mu povedali, rabi, čo v preklade znamená učiteľ, kde bývaš? Povedal im, poďte a uvidíte. Šli teda videli, kde býva a zostali v ten deň u neho. Bolo to okolo 10. hodiny. Jeden z tých dvoch, čo to počuli od Jána, šli za Ježišom. Bol Ondrej, brat Šimona Petra. Ten našiel prv svojho brata Šimona a povedal mu, našli sme Mesiáša,
čo v preklade znamená pomazaný. Priviedol ho k Ježišovi, Ježiš sa na ňo zahľadil a povedal: Ty si Šimon, Jánov syn. Budeš sa volať Kéfas, čo v preklade znamená skala. Na druhý deň sa Ježiš rozhodol odísť do Galilei. Našiel Filipa a povedal mu: Nasleduj ma. Filip bol z Besaidy, Ondreovho a Petrovho mesta. Filip našiel Natanaela a povedal mu: Našli sme toho, o ktorom písal Mojžiš v zákone i proroci, Ježiša, Jozefovho syna z Nazareta. Na tomu povedal Natanael: Z Nazareta? Čo odtiaľ môže byť dobré? Filip mu odpovedal: Poď a uvidíš. Keď Ježiš videl prichádzať Natanaela, povedal o ňom: Hľa, pravý Izraelita, v ktorom nietol lesti. Natanael sa ho opýtal: Odkiaľ ma poznáš? Ježiš mu odpovedal: Skôr ako ťa Filip zavolal, videl som ťa, keď si bol pod figovníkom. Natanael mu povedal: Rabi, ty si Boží syn, ty si král Izraela. Ježiš mu povedal: Veríš len preto, lebo som ti povedal, že som ťa videl pod figovníkom? Uvidíš väčšie veci ako tieto. Potom mu povedal: Amen, amen. Hovorím vám, uvidíte otvorené nebo a Božích anjelov vystupovať a zostupovať na syna človeka.